Takže ja som veľmi rád, že ľudia si obľúbili toto naše kultúrne leto, keď to tak môžem nazvať, a veľmi rád ich tu privítam. Samozrejme, že my tých aktivít v rámci Rusoviec máme veľa a dneska len pripomeniem, že tam vzadu je stánok v rámci cezhraničnej spolupráce s Rakúšanmi, s Maďarmi, robíme cyklotrasy, máme tam 2 projekty, Servus Pontis, to je spolupráca s rakúskou stranou, Eurovelo. V každom prípade som rád, že ste prišli a dúfam, že ste si doniesli dobrú náladu, aby ste ju medzi sebou mohli rozdávať, samozrejme. No a čo dodať? Musíme sa baviť tak, aby sme sa mali radi medzi sebou a aby sme sa takto o rok zase stretli. A veľmi rád budem, keď sa takto budeme môcť v hojnom počte stretnúť. Vítajte v Rusovciach. Ďakujeme pekne, pán Antoš. Ďakujem pekne. Ja si myslím, že pri tejto zábave nie je potrebné veľa rečí, akurát popriať dobrú náladu, príjemný deň a nech Pán Božko dá, aby to vydržalo, nech neprší. Ja som veľmi rád, že môžem byť tu medzi vami v Rusovciach. Rusovce majú veľkú budúcnosť a ja som veľmi rád, že o túto budúcnosť sa starajú vaši zástupcovia, ale spolu s vami, lebo bez vás by nič neurobili. Takže vám do budúcna prajem, aby sa Rusovciam darilo, aby boli pekné, aby ste mali vždy dobrú náladu a boli najmä spokojní. Príjemný deň prajem.